Niekto môže starnúť rýchlejšie a niekto starne na tej molekulovej a bunkovej úrovni pomalšie. A to je teda tým našim cieľom, aby sme teda sa snažili dosiahnuť, znižiť ten náš biologický vek, aby sme teda nestarli tak príliš rýchlo, lebo ako som už uviedla, je to aj teda rizikovým faktorom rozvoja mnohých ochorení.